štvrtok 24. august na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Dnes bol na návšteve obce Stará Pazova veľvyslanec Islamskej republiky Irán Rashid Hassanpur. Privítali ho predstavitelia lokálnej samosprávy na čele s predsedom Georgem Radinovičom. Delegácia z iránskeho veľvyslanca bola v Starej Pazove historicky poprvýkrát. Srbsko a Irán majú tradične dobrý vzájomný vzťah a preto spokojnosť bola na oboch stranách. Ako povedal veľvyslanec Hassanpur, keď sa prihovoril prítomným, jedna z hlavných ich misií je navštíviť rôzne časti zeme, dosiahnuť spoluprácu a nadviazať priateľstvá. Pri tej príležitosti ho teší, že spoznal nové mesto a možnosti v ňom, ako aj príjemných ľudí. Podľa neho, ak návštevníci chcú spoznať Srbsko, musia výjsť z Belehradu do okolia. Ako dodal predseda obce Stará Pazova George Radinovič, možnosti spolupráce vidia obaja v oblasti kultúry, hospodárstva a športu. Samozrejme oboznámil hostí s našim prostredím, ktoré je jedno z najrozvitejších v Srbsku. Delegácia navštívila okrem budovy obce aj Národný futbalový dom či najväčšie logistické centrum v regióne Transfera. Návštevu ukončili v dobrej nálade so záverom, že toto je začiatok budúceho priateľstva. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s veľvyslancom Japonska v Srbsku Akirom Imamurom a vyzdvihol, že plánujú nové projekty a významný vzrast počtu japonských spoločností, ktoré budú investovať v našej krajine. Prezident po skončení stretnutia zhodnotil, že išlo o srdečný konštruktívny rozhovor o ďalšom posilňovaní bilaterálnych vzťahov a spolupráce, a to najmä v oblasti ekonomiky a rozvojovej politiky. Japonský partner majú záujem investovať aj do oblasti infraštruktúry, energetickej efektivity a zelenej tranzície. Podpredseda pokrajinskej vlády Zsolt Sakalaš dnes odovzdal zmluvy o subvenciách na rekonštrukciu a sanáciu škôl, a to v rámci pokračovania projektu týkajúceho sa sanácie škôl a mimoriadnej pomoci, ktorá je ponúknutá školám na účel odstránenia škôd zapríčinených po silných búrkach. Na túto výzvu bolo vyčlenených 400 miliónov dinárov pre 15 škôl na území AP Vojvodiny. Základná škola Milan Hadžič vo Vojke vďaka tejto výzve získala finančné prostriedky vo výške 16 miliónov dinárov na opravu strechy a výmenu jednej časti okien. Zmluvu dnes podpísala riaditeľka školy Slavica Stošičová. Ešte ostaneme vo Vojke. Miestne spoločenstvo Vojka už tretí rok za radom organizuje zbierku školských potrieb pre deti z rodín, v ktorých je slabšia finančná situácia. V ústrety novému školskému roku sa táto akcia opäť opakuje a nesie sa pod názvom Deti deťom. Predsedníčka miestneho spoločenstva Jelena Indičová povedala, že záujem ľudí je obyčajne veľmi veľký a verí, že tomu bude tak aj v pondelok 28. augusta, kedy budú dvere kultúrneho domu otvorené od 8. do 15. hodiny pre všetkých, ktorí chcú priniesť školské potreby, aby prispeli do zbierky. A k akcii sa pridružili aj niektoré spoločnosti. Všetko, čo sa zozbiera, odniesie sa do školy, kde učitelia, poznajúc svojich žiakov a ich situáciu, podelia zozbierané pomôcky tým, ktorí to najviac potrebujú. Ministerka školstva Slavica Ďukičová-Dejanovičová oznámila, že prvý deň v novom školskom roku bude dňom rozhovoru s deťmi, čo je v súlade s pokynmi, ktoré ministerstvo školstva zaslalo školám 18. augusta. Vzdelávací proces sa začne 1. septembra, a to rozhovormi so žiakmi. Rozhovory budú nielen o tom, čo deti robili cez prázdniny, ale aj o tom, ako sa cítia a aké vzťahy je potrebné pestovať. Ministerka dodala, že prvé dva týždne budú inakšie ako doteraz, pretože pozornosť bude usmernená na individualitu žiakov a len potom na kolektívne cítenie. V prvom týždni budú organizované tematické rozhovory, dielne a poradenstva a žiaci budú motivovaní, aby vyjadrili vlastné záujmy a kreativitu, vysvetlila ministerka. Slivky v Srbsku sú veľmi rozšíreným ovocím, ktoré sa pestuje stáročiami a používa sa u nás
najmä na výrobu pálenky a lekváru. Vo svete sa zo sliviek robia aj marmelády, kompóty, džúsy či omáčky. V týchto dňoch v našich krajoch sa začalo so zberom sliviek. V niektorých lokalitách napriek jarným mrazom a nestabilnému počasiu bola úroda celkom dobrá, no sú aj také oblasti, kde nebude dosť sliviek ani na tzv. Sladko, nie to ešte na slivovicu. Rodina Bugarinová z Vojky pred pár rokmi posadila ovocné stromy na rozlohe 900 árov, kde je okolo 400 stromov rôznych druhov, najmä sliviek. Ako povedal najstarší člen rodiny Petar Bugarin, majú skoršie aj neskoršie odrody. Aktuálne sa oberá už tá neskoršia. Neoberajú plody zo stromu, ale stromy striasajú a zo zeme pozbierajú to, čo opadalo. Pracujú každý deň skoro ráno, pretože potom sú už veľké horúčavy. Ako dodal jeho syn, majiteľ sadu Dragan Bugarin, deň nazbierajú 30 až 40 kíl a to len zdravé, bezchybné plody, také, aké by si človek vybral aj na priamu konzumáciu. Dodávame, že cena za kilogram sliviek sa v obchode pohybuje okolo 120 až 150 dinárov, na tržnici aj 100 dinárov po kile. Vyššia cena je výsledkom slabšej tohtoročnej úrody a veľkého dopytu. Chceme ešte pripomenúť, že okrem televíznych správ môžete v slovenskom jazyku denne, okrem pondelka, počúvať aj rozhlasový program po slovensky na frekvencii 91,5 MHz. Rádio Stará Pazova môžete počúvať aj online. Po slovensky kedy? Od útorka do piatka od 18. do 21. hodiny, v sobotu od 15. do 21. a v nedeľu od 7. ráno do 10. hodiny. Na príprave slovenského programu sa podieľajú Zdenka Kožík, Zdenka Balejová a Mária Vršková. Piatok podobne ako dnes horúčavý z 19 stupňov, hodnota na teplomery vyskočí až na 36. Bude jasno, slnečno a horúco, dávajte na seba pozor. Slabší vietor pocítime z východnej strany. V ďalších dňoch bude podobne, výrazné ochladenie podľa meteorológov môžeme očakávať až v polovici budúceho týždňa. No a na záver ešte dve mená, Bartolomej a Ľudovít. To je dnešný a zajtrajší meninový oslávenec vo Vojvodine. A táto rubrika tradične uzatvára správy po slovensky. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.